Dobré ráno. Dobré ráno. My tu akurát riešime už vlasy, ale to sme trošku predbehli. Pretože dnes sa budeme rozprávať o najnovších trendoch v účesoch. Aby som nepopletla, pomôžem s ťahakom Katka Husárová, hairstylistka, a Sonička Skoncová, ktorá nám bude robiť model v dnešné Teleráno. Príjemné dobré ráno. Ja som tu teraz pred chvíľou tak skonštatovala, že nie je umenie vytvoriť dobrý účes z dobrých vlasov, ale skús niečo vytvoriť z môjho hára. Ale nič, teda poďme na to, čo je trendy. Čo sa teraz deje na hlave Soni? Takže v podstate teraz najväčšia móda, a čo sa snažíme vytvoriť na Sonkinej hlave, teda sú veľké účesy, veľké vlny štýlom Brigitte Bardot, alebo 50. roky sa znova vrácajú. Takže tento účes bude v podstate taký najvhodnejší na večer, hej, ktorý je, dobre sa nosí, je veľmi sexy tento účes a dá sa ľahko pripraviť v podstate aj doma. Keď hovoríš o tom inak, že na večer, ja som vždy nad tým rozmýšľal, predsa len akože baba do toho zainvestuje peniaze, čas a tak ďalej. Večer, ako dlho je to vydrží na hlave po prvé? A po druhé, na druhý deň, dá sa to nejak doupraviť, aby to bolo aj na deň nosenie? Dá sa. Na denné nosenie? Samozrejme, ako dá sa, závisí to od toho, ako sa to spraví, aké prípravky sa použijú. V podstate ten účes, a závisí to samozrejme aj od vlasov, ten účes v pohode vydrží ďalší na druhý deň alebo ďalšie 2 dní. Toto ešte nie je tá finálna verzia, Určite lebo nie. s týmito sponečkami, aj keď vyzeralo by to zaujímavé, ja by som nemala nič proti tomuto, ale teda skúsme ukázať, že ako sa to bude riešiť ďalej. A povedz nám, že aj čo robíš. Ty si to natočila na nejakú kulmu? Hej, najprv som to natáčala na žehličku, tie vlny, a chcela som ich vypnúť, aby trošku, tým, že sú vypnuté, oni môžu pekne vychladnúť a potom lepšie tie vlásky držia tvar a tým pádom to vydrží aj na druhý deň. Pokiaľ to človek chce nosiť na denné počas dňa, tak stačí, keď sa tie vlny viacej rozčešú, tak jemne padnú a pôsobí to prirodzenejšie. Teraz sú moderné dlhé vlasy vlnité, alebo skôr rovné, vyžehlené? Čo je trendy? Vlnité, skôr teraz vlny a naozaj veľký objem. To je in teraz. Veľký objem veľmi nevyčarujem z mojej hlavy. Čo krátke účesie? Sú teraz ešte aj... A rozmysli si odpoveď na túto moju otázku. Sú in aj krátke vlasy? Ja vám poviem takto. In je všetko, čo človeku pristane. Pekne takže povedané, to je to sa mi naozaj páči. základ. Ako tie modné trendy sa menia. Že sa s tebou vybavím dnes po Teleráne. Ale nie, je to zase pravda, lebo človek to musí vedieť z noblesou nosiť a čokoľvek si dá, tak či už na vlasy alebo na seba. Sonička, ty si pre všetkým modelka, to znamená profesionálka v tomto zmysle slova prezentácie. Tebe sú bližšie také vlny veľké, alebo máš radšej hladké? Lebo ty máš také sama o sebe hladké vlasy. Takže ja osobne mám naozaj radšej tie rovné vlasy, pretože sú moje prirodzené. Keďže moje vlasy je veľmi ťažko natočiť, tak ja som zvedavá, či sa to Katke dneska podarí, ale ona je šikovnica, takže... Počúvaj, ide to zatiaľ. Čo také nadpájané, nadrabané vlasy? Je o to ešte stále záujem? Dávajú si to ženy na Slovensku robiť? Aj je to pekné, je to v poriadku, je to moderné? Ako ženy to majú veľmi radi, špeciálne ak majú väčšie vlasy alebo majú problém dosiahnuť určitú dĺžku, po ktorej túžia. Takže týmto spôsobom si ľahko zahustia ten vlas a taktiež dosiahnu vytúženú dĺžku. Takže dá sa aj to, samozrejme, a ľudia stále o to majú záujem. Čo taký melír napríklad? Melír ešte stále prežíva boom, ale teraz myslím taký ten, že kde naozaj vidno tie pásiky, že veľmi tmavý, veľmi bledý, kde tá hlava je taká prepásikovaná celá. Tak to už nie je až tak veľmi módne, keď sú príliš ako výrazné tie rozdiely medzi tým tmavým a svetlým, ale také prirodzené melíre, ktoré dodajú objem a taktiež aj textúru toho vlasu, tak tie sú naozaj stále in a sú veľmi pekné, pôsobia elegantne a taktiež aj pri vlnách dodávajú krásnu textúru. No dobre, devčatá, tak my vás necháme. Ja som zvedavý, tak ako Sonička je zvedavá, ako sa ti to podarí, keďže ona hovorila, že samozrejme zvládnuť jej vlasy. To je pravda. Nie všetky sa dajú veľmi elegantne, ale tuto sa činí a... Gratulujeme. A my vidíme aj teda finálny účes Katky Husárovej, ktorý vytvorila na Soničke. To sú tie nádherné, nadýchané vlasy. Dúfam, že Sonia je spokojná. Nevedela si to predstaviť, ako to bude držať, ako to bude vyzerať, ale vyzeráš nádherne, dievčatá. Ďakujeme vám veľmi pekne. Dobre to vyzerá aj v našej kuchyni. Ďakujeme aj Vojtovi, že tu s nami tak pekne pripravoval vajíčka. A ďakujeme samozrejme všetkým, ďakujeme tanečníkom, ďakujeme všetkým, ktorí sa zapojili, ďakujeme, ak ste si osvojili nejaké to mačiatko, pretože dnes sme tu mali aj také maličké ponúkanie mačiatok, tak dúfam, že nájdu svoj domov a vám prajeme krásny víkend. Krásny víkend, dovidenia.